Tam, kde si v diaľke, kam pamäť nesiaha a kde sa nedá oprieť o písmeno, treba svoj koreň, kolísku pohľadať, kostiam a čriepkam dať konkrétne meno. Od prameňov slanej až k brehom Rimavy žil človek skromne pradávno pred nami. I sial, i zožímal, i šťastie pochválil, keď trpké plánky mu v zásterku padali. A predsa zanechal pre svojich potomkov aj pesničku, aj peknú prípoviedku. V nich dôkaz je, že predsa žil, že bol, že zmysel pre krásu nepohodil vetru. Či furman, či uhliar, či sa v zemi hrabal, kus tvrdej rudy vytavil na Lemeš. Z pavučín stáročí hľadám, kde je pravda. Aký bol jeho kroj, aká reč. Kraj ty môj čarovný, aj mňa si odkojil. Kdekoľvek zablúdim, nosím ťa stále sebou. I smútok zakrieš, i bolesť zahojíš. Ani nevyčítaš, že som doma nebol. Od nížin po stráne dvíhaj sa ku kráse. Po predkoch spievaj si zdedenú pesničku. Každý tvoj rodák ťa počuje po hlase. Vždy mu buď oporou, vždy mu buď na blízku.